pomáham ľuďom, keď robím konzultácie, tak používam hlavne dve metódy. Buď to ideme cez pozitívnu psychológiu, pracujeme treba s nejakými psychologickými testami, čo používame je MBTI. Tam sa vlastne určuje typológia ľudí, 16 rôznych typov, či je človek veľmi senzitívny, alebo či je človek viac v tej ľavej hemisfére. Takže toto je jedna z metód, ktoré môžeme používať pri osobných konzultáciách. Dneska vám ale predstavím pozitívnu psychológiu. Počuli ste o pozitívnej psychológii? Áno. Jeden človek viem, že počul, o jednom človeku už viem, o pár, áno, tam máme ďalších pár. Je to veľmi, veľmi málo ľudí, ktorí niečo o tom počuli. No ja vám poviem tak, mňa tá pozitívna psychológia veľmi oslovila, pretože je to presne to isté ako pozitívne myslenie, ktoré používajú viac ľudia, možno z toho ezoterického prostredia, alebo to, čo som ja používala tiež, vlastne sila myšlienky, ako funguje energia. Proste je to o tom istom, ale je to dané do takých tých rámikov pre ľudí, ktorí používajú viac ľavú hemisféru. Hej? Že aby to malo nejakú štruktúru. Takže na tejto úrovni sa to študuje na vysokých školách. Študuje sa to, je to jeden z najpopulárnejších predmetov na Harvarde momentálne a je to úplne nová veda. Je to niečo, čo vzniklo v roku 1999, takže pozitívna psychológia je veľmi mladá veda a vznikla ako reakciu na príliš veľa negativity v psychológii. Doteraz sa totiž psychológia zaoberala iba tým, čo nie je v poriadku. Že niekto má depresie, niekto chlastá, druhý zase je taký, hen taký, vyšišvorený. Hej? Proste vždycky išlo o to nájsť niečo zlé na tom človeku. Doposiaľ sa stále psychológia zaoberala iba nejakými odchýlkami, ktoré nie sú bežné, nie sú normálne. A konečne tu máme takúto krásnu pozitívnu psychológiu, takú krásnu vec, ktorá nás môže nasmerovať tým správnym smerom, aby sme urobili tento svet lepší. Takže sú to tri oblasti hlavne. Základné otázky, ktorými sa zaoberajú, je pozitívne emócie, ako sa cítime, či sme spokojní so svojou minulosťou. Ste spokojní so svojou minulosťou? Že? Veľa ľudí nedokáže byť spokojní so svojou minulosťou. Takže toto sú emocionálne traumy. Takže pri pozitívnej psychológie sa vraciame do minulosti a snažíme sa pracovať na akcepte, aby sme akceptovali to, čo bolo, čo zmeniť nemôžeme, a jednoducho to nechali plávať. Hej, proste to pustíme, necháme to ísť vodou. Musíme pracovať so svojimi emóciami, aby sme to očistili. Zaoberáme sa prítomnosťou, ako byť šťastný tu a teraz. Ja môžem s rukou na srdci vyhlásiť, že som veľmi šťastná. Naša nádej do budúcna, to je to, čo ukazuje, že ako sme sa dokázali balancovať vo vnútri. Hej? To nie je nejaké sny proste takého štýlu, že snívam a pritom cítim v srdci, že aj tak to nikdy nebude. Stane sa niečo, keď to neprecítim v srdci? Nič. Zostane to prázdnym snom. Ja som to už povedala viackrát o tom precíťovaní. Pretože sila myšlienky nefunguje bez toho druhého elementu. Takže pokiaľ niekomu nefunguje secret, law of attraction, zákon príťažlivosti, pokiaľ nefunguje, začnite sa pozrieť do svojho vnútra. Či tam nemáte blokácie z detstva, z mladosti, alebo z bývalého vzťahu. Či tam nemáte blokácie od rodičov. Či vás nenaučili v škole, že nie je dobré rozprávať, keď niečo cítite. Keď vás naučili, že nemôžete hovoriť svoj názor, takže možno máte v sebe blok, že vy ten názor chcete povedať, ale nie ste schopní do toho dať pozitívnu emóciu. Keď začnete myslieť pozitívne a začnete smiať sa, tancovať, byť veselými, začnete sa pozerať na pozitívne veci, zrazu vám prídu aj traumy smiešne. Že dokážete si z nich robiť srandu. Až vtedy viete, že ste sa z tej traumy vyliečili, keď o tej traume viete hovoriť bez toho pocitu, že sa vám otvára nožík v kapse. Hej? Takže vtedy už ste vyliečení. Samozrejme, nesmie tam byť ani ten pocit, že bože, on mi tak chýba, ja ho chcem naspäť. Jednoducho musí to byť neutrálny pocit. Že ste schopná alebo schopný toho človeka stretnúť, pozdraviť, spýtať sa, ako sa máš, som rada, že sa ti darí. Ahoj.